Čaute, moje meno je Mário a vítam vás na kanáli Varíme a pečieme. Dnes si spravíme recept z hovedzieho mäsa a bude to hovädzí tokáň. Budem ho podávať so zemiakovou kašou, tak poďme si ukázať, čo budeme potrebovať. Hovädzie mäso, ja budem používať pliecko, soľ, čierne korenie, cibula, cesnak, masť, biele víno a paradajkový pretlak. Nakrájame si cibulu. Cesnak rozpučíme a nadrobno nakrájame. Do hrnca sme si dali masť, pridáme cibulu. Cibula, keď nám zmekla, pridáme cesnak. Krátko orestujeme. Pridáme mäso, ktoré sme si nakrájali na pasiky. A necháme ho zatiahnuť. Mäso, keď máme zatiahnuté, zalejeme približne 1,5 deci vína. Posolíme, okoreníme, necháme približne 5 minút odparovať víno, mäso zalejeme pretlakom. Takto pripravené mäso teraz dáme dusiť, samozrejme ho budeme kontrolovať, ak by sa odparilo veľa šťavy, dolejeme vodou alebo vývarom. Ak sa vám šťava zdá riedka, tak kľudne zahustíte jedným zemiakom a môžeme podávať. A máme hotovo. Ja verím, že vám bude chutiť. Nezabudnite dať na video ešte like, odber a koment. A vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte a dobrú chuť.